Vítajte v politickej aréne. Eduard Chmelár uverejnil status, v ktorom ostro reaguje na nové dokumenty zverejnené americkou snemovňou reprezentantov týkajúce sa Miroslava Lajčáka a Jeffreyho Epsteina. Poukazuje na vážne otázniky okolo ich vzťahov, stretnutí a dôveryhodnosti Lajčákových vysvetlení. Zároveň vyzýva na politickú zodpovednosť a naznačuje, že ďalšie krytie Lajčáka môže poškodzovať reputáciu celej vlády. Doslova píše: všetci už zrejme viete, že americká snemovňa reprezentantov zverejnila ďalšie dokumenty, medzi ktorými je aj fotografia vtedajšieho ministra zahraničných vecí Miroslava Lajčáka s Jeffreym Epsteinom. Už menej z vás asi spoznalo budovu, v ktorej fotografia vznikla. Je to rezidencia slovenského veľvyslanca vo Viedni. Ale určite len niektorí z vás uhádnu, kto v tejto vile býval, kto bol vtedy veľvyslancom Slovenskej republiky v Rakúsku. Bol to Peter Mišík. Prečo by ste si ho mali pamätať? Pretože ten istý Peter Mišík bol v roku 2023 štátnym tajomníkom Ministerstva zahraničných vecí vo vláde dnešného europoslanca za progresívne Slovensko Ľudovíta Ódora. Táto fotografia v žiadnom prípade nie je banálna. Miroslav Lajčák sa pred médiami nepresvedčivo vykrúcal, že s Epsteinom komunikoval iba v rámci svojich diplomatických povinností. Posúďte sami, či to tak vyzerá. Lenže on si s ním intenzívne písal a stretával sa s ním aj potom, ako bol Epstein právoplatne odsúdený ako sexuálny delikvent. Najcitlivejšia je správa práve z marca 2019, 5 mesiacov pred Epsteinovou záhadnou smrťou, keď mu Lajčák ponúkol stretnutie v rezidencii ambasádora vo Viedni. Ako vidíme, k stretnutiu naozaj prišlo a o čom spolu hovorili, prečo hostil takéhoto pochybného človeka a či tam bol aj ubytovaný, to by sa mali novinári pýtať aj Petra Mišíka. Mne celý čas vrta v hlave jedna vec. Kamarát Miro sa spomína v Epsteinovej korešpondencii 10. krát. Toto stretnutie sa uskutočnilo v období, kedy som mal s Lajčákom otvorený konflikt týkajúci sa vtedajšej prípravy vojenskej zmluvy so Spojenými štátmi, ktorú on podráždene niekoľko týždňov popieral. Lajčák klamal aj o tom, že sa o tejto téme nerozprával ani s ministrom zahraničných vecí Spojených štátov Mikom Pompeom, ktorý v tom čase nečakane pricestoval do Bratislavy. Dnes už vieme, že o tom rokovali a bola to prvá samostatná návšteva šéfa diplomacie Spojených štátov po dlhých 20 rokoch. Lenže v Bratislave v tom období pristálo aj súkromné lietadlo samotného Epsteina. S kým tam hovoril a o čom? Robert Fico by si mal uvedomiť, že pretrvávajúce krytie Lajčáka ohrozuje v tejto chvíli už aj jeho reputáciu, lebo opozícia zneužíva diplomata najmä na útok proti premiérovi. Keďže predseda vlády nedávno v sobotných dialógoch poodhalil okolnosti vzniku súčasnej vlády, teraz už aj ja môžem povedať: Lajčák chcel byť veľmi opätovne ministrom. Robert Fico mu nedôveroval, ale dal mu šancu, keď mu položil 4 otázky týkajúce sa najmä Ukrajiny. Po ich zodpovedaní ho rázne odmietol, lebo vedel, že si nebudú rozumieť. Keď Rastislav Káčer, ktorý Roberta Fica živočíšne neznáša, bráni Lajčáka, viete, prečo to robí. No je naozaj zvláštne, keď premiér sám priznáva, že väčšina voličov Smeru Lajčáka nenávidí. On sám ho pohrdavo až ponižujúco nazýva politická trasoritka, no napriek tomu si hreje tohto hada na prsiach. Vyzerá to potom ako ignorovanie mienky voličov, ktorí takýchto teflónových politikov principiálne odmietajú. Žiaľ, Lajčák má pre túto vládu väčšiu cenu ako názor prívržencov najsilnejšej strany, lebo ako obchodník so smrťou svojimi rozsiahlými kontaktmi otvára dvere lukratívnemu biznisu so zbraňami, bez ktorého by už bola slovenská ekonomika v recesii. Ak mu však po takejto kompromitácii ostali nejaké zvyšky charakteru, mal by sám odstúpiť. Ako čerstvý člen dozornej rady Slovnaftu trieť biedu nebude
ale ako poradca môže predsedovi vlády takýmto toxickým vzťahom už iba škodiť. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.